Takže vás zdravím do ďalšieho videa, dneska som tu so Šimonom spolu zase v tomto videu, dneska tu máme zase, jak sa to volá tá hra? Pilfering Pirates. Áno, ja furt zabudnem, takže je dobre. Ničím modrý úplne dolu. Wow! Tak keď si červený, tak čo ti zostáva? On nebol s nami. Bože. Hej, a ty tu čo robíš, ženská? To, čo ty ne. Bum, bomba. Hej, bombem, naspäť choď. Ja topím. Do keľu! Ja žijem. Tu na bombu. Sebo, ty ničíš vôbec? Hej, Ocerus! Ničím, len som sa skoro zabil. Ja idem robiť prepašku medzi červenou a modrou. Áno, presne, to je super nápad. Normálne, že to tu takto preničím. Oblečím sa jak Barbie na Halloweensku party. Ježkové oči. To ty si s tým prišiel? Ja to musím ísť, a Ken. Inak si nezas. Pavečku, čo kopím? Má. Neviem. Jednak to predo mňou hodil šipku do mora. Aj predo mnou, ale na kapitánsky mostík. Prepaška je udelená, není. Robím na prepaške. Ešte jedno poschodie. Kamon modrý už toto. Oni tak dostávajú. Jo, ja im dávam prepašky, kamo, takže oni za chvíľku padnú. Budú oddelení ako. Kto ma strelil, jaký buzerant? Toto je family friendly kanál, Šimon. Jaký dežo, proste. To je jedno. Proste taký typek ťa strelil, áno. Šimon, myslím, že vás oddelujem od našej lode. Čo? Momentálne strelím asi poslednú vecičku a padáte. Padá modrý tým. Keby som sa trafil do tej vecičky. Voda. Nerad vodu. Dobre. S tebou už iba kúsok. Aj u nás iba kúsok. Počkaj, ja som slepý. Ale u nich to je menej. Mne to spadlo na hlavu. To si robíš srandu. Schody. Ničte schody. O ne, nejaká typka ku mne nasadla. Dobre, pomáham jej. Ona proste... Šimon, vidíš? No, nevidíš ma. Tá typka proste bola u mňa na loďke. Ideme. Kde? Yes, poď. Posledný bok. Jedna bomba. Bok som trafil, yes. Čakalaka. Tu je, ešte. Spawnery. Bum, šakalaka, mŕtva typka. Bum, schody padajú a ďalej. A bum, šakalaka, mŕtvý typek není. Jej. Ja som tam hodil proste bombu len tak. Ja topím. Ja idem na vecko, ja sa hneď vrátim. OK, som späť. Áno. Prečo? Ja ničím. A čo ničíš? Jakú farbu ničíš? Tvoju. Končíš. Nie, modrú ničím. Žltý. Nie, žltých môže. Ty Šimon, ne, teda čo? Tam. Ja, minenku, kde letím. Šimon odletel. Áno. Spolu letíme. Kámo, toto nebude už posledná hra a potom nepôjdeme na takú inú hru. Ja by som šiel, no. A jakú? No táto, keby som vedel. Tak by mi to uľahčilo prácu. Ja, minenku. Čo by sme mohli ísť? Hide and seek. Ja, Tak to ma zabil. Pôjdeme hide and seek? Ja neviem, jak by si to... No však uvidíme. Odhadol. Šimon, tvoja loď inak za chvíľku spadne. Aj modrá. Ja som myslel, že ty si modrý. Sebo. Nie, ale reálne, ja ničím žltý, ale tak som si myslel, a ty si modrý. A ty si zelený. Ja že ničím akože zelený. Ja som len taký išiel okolo doma. Však modrých to ja ich tu ničím. No však hej, ale taký, že vypadáte a naraz tam vidím teba, že? Vieš, lebo ja tam pozerám, a že vypadáte. Jej!
Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to Blue Ty si červený? Ne! Pomoc! Poď na žltých. Idem! Ja to musím vyhrať, prosím, zelený tým. O. Joj, dokiaľ tie bloky sú všade. Hejde. O. Aleluja, mačka čúra. No nech už to spadnú. Zomrel som. Ja tu mám dielo, ktoré namierim. A bum. Počkáme si. A bum. Nie. Žltí ešte žijú? Už nie. Dobre, ničím vás. Padáte. Nepadáte. Ja tam musím ísť, ja ken inak si nezasú. Koľko máš kilov? Ja mám... Máme dačo iné. Ja teraz mám 6-minútové videjko. No tak Poslednú. Nie, kamo, tam to by malo inak počas pol hodinky. No tak toto posledné. Jo, toto bude posledná hra a potom ideme. Tak to mi tu akorát otvoril fajnú cestičku. Ja ty si červený, ideme, ja idem na modrých. More. Čo? Ja to musím ísť, ja ken. Satisfaction. Keby dačo neviem, aký si, no tak. Ja som zelený. Aha, tak tých akorát neničím, no. To je dobré. Hej, kto ma strelil, jaký? Ja som na modrých. Ja tu onej dávam bomby. Ja tam... Nezraj! Kamo, tí modrí za chvíľku dzignú. Jak sa môj zajac za toho vonku? Takže takto. Ja byť utopený. Frajer. Koľko máme? 2 sekundy, 1 sekunda. Ale už teda koho trafiť, no konečne. Kamo, tí modrí dzignú. Oni reálne spadnú. Opa! Ja som dostal normálne, že boost. Hej, ja som tiež dostal boost, keď som minula prechádzal. Poď, kamo, trošku ešte. Padajú! Dolu. Jej! A tu máme dávať killy, aha. No. Šimon! Nedaj mňa! To som asi ani nebol ja. Ne, vôbec. Ja som zelený tým, prečo červení vyhrávajú? Nie, žltí vyhrávajú. Aha, ja som slepý. Viete o tom, že vaša loď je na pokraji smrti? Ale to je jedno. O, typka! Nie, ja sa nestiel zdrhnúť. Čo ty, Lewandowski? Bum. Bum, badabum, bum, badabum, bum, bum. Bomboklár. Je to sa ešte hra? To je na killy, to není na... Boom, green má 5 kilov. Nie, typku, choď preč, áno, výborne, choď preč. Žltý. Ešte zľakol. Ja tiež. Ideme na žltých. Au. A ten typeček tam vzadu, taký červený. Ahoj. Joj. Žltý. Nej. Si spadol. Jo, ja nemôžem. Tak nemôž. Bum. Tam máš. Nemám. Nemáš? Nemám. Aha. Bum, typeček zigol. To je jedna. Hodina.
Kto vyhral? Žaltý. Aha. Dobre, tak. Dobre, toto bude z tohto videa všetko. Dneska to bolo kratšie video, takže čus! Papa. Dajte odber, zvonček, lajkujte, zdieľajte, komentujte, čau.